Je akoby viac vrstiev hudby. Čo človek považuje za hudbu. A myslím, že sa to nedá pomenovať tak, že ten mainstream, ktorý je, to, čo počuješ v rádii, že len to je hudba. Hudbu vieš vnímať týmto spôsobom, alebo ako hráč, muzikant, alebo ju hľadáš tam, kde proste je. Proste len to nechať plynúť. Buď niečo zachytiť, nejakú hudbu alebo nejaké zvuky a nehodnotiť to. Proste pristúpiť k tomu tak, že to je a brať to ako fenomén. Zvuk ako fenomén, to je zaujímavé. Keď sa tá kalimba spraví tak, že sa tam dá stupnica, na ktorej zahrane hudobník, tak ten nehudobník sa skutočne môže prestať hodnotiť a môže zažiť tvorbu tej melódie, rytmu bez toho, aby mal za tým nejaké mysľové prekážky typu ja to neviem spievať, neviem hrať, neviem nič robiť. Proste len to nechať tak a skúsiť to. To je asi najdôležitejšie. Sek v mojom živote bol vlastne, keď som vyštudoval vysokú školu a prišla tá realita, že jednoducho mám po výške, mám ten diplom, som MGR a teraz sa svet ide celý akoby prispôsobiť tomu, že ja mám diplom a teraz ma ide zamestnať. Hej, a idem sa mať dobre v tom živote tak, jak som počúval celý čas, jak som chodil na tie školy, že treba mať školu, potom sa budeš mať dobre. Lenže mal som tú školu a nemal som sa dobre. Robil som napríklad nočnú v metre. Bol som tam, celú noc som vykladal nejaké balíky a ráno som šiel domov totálne zničený a zarobil som tam asi 23 €. A celý deň potom som bol rozbitý a to som vedel, že tak toto bol prvý a posledný krát, kedy robím v sklade, že to v živote nechcem robiť. A teraz dvaja ľudia budú v strede. Jeden človek s nástrojom a druhý, ktorý ho bude chytať. Bez nástroja. Takže poďte niekto, kto sa chce so mnou zahrať teraz, prvú hru. A vy zavrite prosím ten kruh. Zas tak, aby ste mali stále dosah na tých ľudí. Takže hra spočíva v tom, že my budeme obaja zavreté oči a ty ma budeš chcieť chytiť. Budeš ma chytať podľa toho, kde budeš počuť tú kalimbu. A obaja sa môžeme slobodne pohybovať v tomto kruhu. Vy majte otvorené, si nezavierať.
ľudia na tom zahrajú a tak trošku sa rozžiaria vlastne pri tej hre, že je to veľakrát pre nich magický zážitok, lebo napríklad stretli sa s tým v detstve, že na to, čo zahrali, dospelý ich zhejtoval, že ty to nevieš, hej, a v živote sa to nechytili. Hudobné nástroje sú pre španielská dedina. A prídu ku kalimbe, prekonajú ten prvotný strach, zahrajú na 3-4 tóny a wow, ide to. Hej. A myslím, že tento zážitok je pre mňa dôležitejší napríklad ten predaj. Že vôbec človek zistí, že vie. Alebo, že človek zistí, že môže. Toto je veľmi dôležité. A keď zistíš, že môžeš, tak ti to otvorí zás nové brány toho, kam sa vydať v tom živote. Umenie je podľa mňa odrazom duše. To je ako keď sa pozrieš do zrkadla. Čo je dosť také akoby nebezpečné pre ako bytie toho človeka na zemi, je to, že sa človek akoby prestane vyjadrovať cez umenia. A to znamená prestať hovoriť o tom, ako sa mám vo svojej duši. Krízy proste prichádzajú a vtedy je to vlastne ten moment, kedy sa ten život pýta, že naozaj to chceš robiť ďalej? A vtedy sa môžeš rozhodnúť. Buď to zabalíš, alebo ideš ďalej. A keď ideš ďalej, tak tú chvíľu bolí, potom prídu nejaké riešenia a proste to ide ďalej. Teraz už viem, čo potrebujem robiť, čo chcem robiť. Viem, že chcem ďalej rozvíjať tie myšlienky, ktoré stoja nad týmto celým príbehom kalimby. Starať sa o to, aby tie hodnoty medzi ľuďmi boli zdravé.